Už dnes večer bude tajným hosťom v obľúbenej relácii Inkognito obľúbenec Zdenky Studenkovej, bývalý hokejista Boris Valábik. Po veľkom štýle privítali diváci Inkognita Borisa Valábika. Tento sexy športovec, policajt, ale aj športový komentátor je idolom mnohých žien. Zdena Studenková sa dokonca priznala, že kvôli nemu v Národnom divadle zmeškala svoj výstup na javisko. Ste boli v divadle a vyšlo nejaké hodnotenie, tak Kamila, docent Valábik. Vysoký fešačisko sa pohybuje už dlhší čas pred kamerami viac ako na ľade. A predstavte si, vôbec nemá trému. Ja by som nepovedal, že som zvyknutý na kamery a kamery ignorujem. A práve preto sa mi darí nemať trému. Jednoducho si kamery, ktoré ho snímajú, nevšíma. Ja aj keď sedím v tom štúdiu počas majstrovstiev sveta alebo počas ligovej sezóny, tak ja sa rozprávam s hlavným moderátorom alebo s tým vedúckom, čo tam je, a ako keby som sa rozprával doma s kamarátmi na gauči. Takže ja si tie kamery nejak nepripúšťam a potom tá tréma neprichádza. Toto by možno mohol byť pokojne typ pre ľudí, ktorí predsa len s trémou pred kamerami bojujú. Ak by som si uvedomoval, že som pred kamerami, tak asi logicky by som tú trému trochu mal. Ako to robíš, daj nejaký typ, ako sa dá ignorovať kamera? Tak ako sa teraz pozerám na teba, nepozerám sa na kameru, lebo si ju nepripúšťam, tak ju úplne ignorujem. Nie si tu. Ja? Ty tu si, ale tá kamera tu nie je. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Kráľovnú musia brať mrákoty. Vojvodkyňa Meghan sa v Afrike správa ako hollywoodska hviezda a porušuje jedno pravidlo za druhým. Vyvodí z toho kráľovstvo dôsledky? Všetky podrobnosti nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk.